Ty si spomenul na začiatku, že tá pani sa tak pekne vyjadrila, že sa chce zachrániť. Ako by si vysvetlil, že pred čím sa treba zachrániť, alebo čo to znamená zachrániť sa? Pred čím sa zachrániť? No tak dnešná doba od nás vyžaduje strašne veľa vecí a niekedy v tom množstve tých okolností, v ktorých žijeme, v tých povinnostiach, v ktorých žijeme, v tých nárokoch samých na seba, nárokov druhých, sa strácame. Sami seba strácame a prestávame ako keby existovať, strácame radosť zo života. Možno je to zachrániť sa pred týmto veľmi náročným svetom, ktorý sme vytvorili, ktorý neprináša radosť a mnohých len unavuje, vyvoláva strach a neprináša radosť. A možno je to vlastne to, že človek hľadá sám seba a zistí, že má vlastne také akoby dva svety v sebe, hej? Že som ja, to niečo jemné, to vnútorné ja, a potom je toto niečo vonkajšie, čím žijeme, čím sme konfrontovaní s okolím, so vzťahmi. My sme sa dozvedeli, že sa to volá ego alebo superego, takže to je výborné, že nás to vlastne zachraňuje pred tým, aby sme aj sami sebe možno ubližovali alebo ubližovali iným. Takže to je dosť pekná téma, veru, zachrániť seba od seba, ale aj seba od iných vplyvov, alebo aj iných od seba. Je to tak veľmi jednoducho a zrozumiteľne povedané, ak vieme, čo je ego a čo sú predsudky alebo zvyklosti. Takže zachrániť sa samého seba pred vlastným egom je tá jednoduchá formulácia toho. Naše ego nám dáva ambície, dáva nám želania, dáva nám strachy, dáva nám prehnanú zodpovednosť, dáva nám množstvo vecí, ktoré vlastne k nášmu životu ani nie sú potrebné. Ale to, čo je potrebné, sa ukrýva inde ako v egu. A to je to, čo meditácia robí. Že nás presúva našu pozornosť k tomu najpodstatnejšiemu, čo je v nás, a tým je náš duch. Áno, z mojich skúseností by som povedala, že aj vlastne veľkým problémom sú očakávania, že človek má veľa očakávaní a možno aj voči sebe, aj voči iným, ale v takej pokore, keď dokáže príjmať, že každý je vlastne v tej svojej životnej púti na ceste toho oslobodzovania sa a zachraňovania, tak dáva to potom silu unášať tie veci a odpúšťať sebe iným a žiť v takej väčšej radosti a spokojnosti, čo je veľmi, veľmi fajn, lebo ten tlak z okolia aj z toho nášho ega je niekedy veľmi silný a to je dosť nepríjemné. Áno, duchovná podstata je v skutočnosti kolektívna podstata. Človek nemôže existovať na nejakom ostrove uzavretý sám jedinec, ale potrebujeme všetkých ostatných preto a v stave ducha dokážeme vnímať túto našu kolektívnu podstatu. Vlastne je to aj radosť, láska byť spolu s ostatnými. A to je aj dôvod, prečo vlastne robievame meditácie pre verejnosť, aby čo najviac ľudí dokázalo svoju pozornosť presunúť do tohto stavu ducha, lebo bez toho je v podstate meditácia nepochopiteľná, je neuchopiteľná, je to niečo úplne zvláštne. Ale po získaní sebarealizácie človek vytvorí ako keby spojenie sám so sebou, s vlastným duchom, a tie všetky kvality, ktoré tam sú, sa začínajú postupne, spontánne otvárať, prebúdzať, jednoducho sú nám prístupné. A ono je krásne, keď človek začne vnímať to, že je vlastne svedkom sám seba a môže naozaj potom v tej svojej podstate viac žiť, viac percent dňa. Ono sa tak k tomu múdro hovorí, že je parasympatikus, kedy vlastne sme v prítomnosti a vlastne nervová sústava je kľudná, relaxovaná a môžeme vlastne prežívať život v radosti a nie v strese alebo v depresiách, ktoré sú veľkou súčasťou nášho života. A dôležitá vec je ešte aj taká dosť prirodzená alebo zdravá odpútanosť, pretože v práci, v rodine máme veľa vzťahov, nás stretáva a vlastne tá príjemná odpútanosť vlastne dáva človeku
presne to vnímanie, že ja som čistý duch, aj ten druhý je čistý duch a sme len na ceste, takže trpezlivo unášať vzťahy a vlastne sa nakoniec až z nich tešiť, že vlastne učia nás tieto vzťahy a posúvajú a spoznávať môžeme vlastne tie jemné stránky života, ktoré sú veľmi hlboko v nás skryté a my ich vlastne hľadáme nielen tento život, ale veľa životov už predtým. Hovorí sa, že keď sa staneme čistým duchom, tak sa zmeníme. No zmeniť človeka, zmeniť seba samého je v skutočnosti veľmi ťažké. To je to prakticky až nemožné. To, čo sme dostali, naša výchova, naše DNA, nás tak pevne zvierajú, že vykročiť z toho von sa zdá až nereálne. Ale práve vďaka meditácii, kde pracuje nie naša vôľa, nie naše ego, ale pracujú naše hlbšie sily, sila kundalíny, tak môže dôjsť k úplnej zmene, k opusteniu starých vzorcov správania sa a môžeme sa stať